Pani Lenová, za to, ako ničíte Európu, ste mali už dávno sedieť pred súdom a nie tu v Európskom parlamente volať po 2-biliónovom rozpočte a predstavovať ďalšie, ešte ničivejšie Green Dealové opatrenia. Európa horí a vy tu blúznite o nejakých úplne nereálnych víziách. Pritom to kvôli vašej vojnovej a sankčnej politike ľudia trpia a platia rekordné ceny za energie. Kvôli vášmu Green Dealu európske firmy a fabriky utekajú preč z Európy. Kvôli vašej imigračnej politike sa v Európe už každý týždeň strieľa a v Bruseli musia proti imigrantom dokonca nasadzovať armádu. Zničili ste Európu a sme len takýto malý kúsoček od totálneho kolapsu a napriek tomu si nechcete priznať chybu a jediné, s čím sem prídete, je, že žiadate ešte tvrdšie presadzovanie tých politík, ktoré Európu zničili a doteraz nefungovali. Že žiadate ešte tvrdšie trestanie a cenzurovanie všetkých oponentov a kritikov. Pani Lenová, urobte prosím jednu službu Európe. Odstúpte. Vy nie ste šéfka Európy, Európa patrí ľuďom a nie vám.